Konstantin Korinek zo zbierky vedecko-fantastických poviedok Delet All, On Tobiáš. Dostal sa až na okraj zrázu, z ktorého pozoroval koruny stromov pod sebou. Všimol si vtáka, ako sedí na najvyššom konári a pozoruje okolie rovnako ako on. Všimol si, že pri preskúmavaní okolia sa vták zadíval aj na neho. Pohľady oboch sa stretli. Kúčiky sa mu jemne natiahli a v jeho tvári bolo badať jemný úsmev. Ani poriadne nevedel, ako to urobil, no mal z toho dobrý pocit. Nevydržal mu však dlho, lebo vták zrazu odvrátil hlavu, rozprestrel krídla a odletel. Pozoroval ho až do vzdialenosti dobrých 20 kilometrov. Potom sa mu stratil. O 2 kroky cúvol dozadu, otočil sa a vzdialil sa od pohľadu na roklinu, v ktorej sa mu koruny stromov zdali ako zelené more. Aj keď ho necítil svojimi zmyslami, ktoré už vie ako tak používať, predsa ho vnímal. Jemné pohľadenie vetra niekde za krkom. Zvláštna kombinácia pachov, predierajúca sa nosom až tam, kde receptori všetko vyhodnotili a on dostal len konečnú informáciu o tom, čo je vôkol neho. Posledné slovo, ako sa k týmto zážitkom postaví, mal on. Bol predsa živá bytosť. Sadol si a toto všetko analyzoval odznova. Pach za pachom, zvuk za zvukom. V pozadí zvukov začul niečo známe, niečo symetrické, majúce istú pravidelnosť. Kroky. Boli to kroky, ktoré sa k nemu blížili. Otvoril oči a obzrel sa dozadu. Kráčal k nemu jeho priateľ Štefan. Boli v skutku veľmi dobrí priatelia, aj keď on sám si vlastne ani nepamätá, ako sa spoznali a kde to bolo. Keď bol od neho na pár krokov, postavil sa a pozdravil ho. Štefan, ahoj, nechal som ti odkaz na stole, že budem von. Áno, prečítal som si ho. No musíme sa vrátiť, lebo čoskoro začne pršať. Tobiáš pozdvihol zrak k oblohe. Zaňuchal, vytiahol ruku nad hlavu a obzeral sa do všetkých strán, očami snímajúc celý horizont. Potom dodal. Máš pravdu. Teplota ovzdušia je 30 stupňov. Tlak napovedá, že sa nachádzame v brázde nízkeho tlaku vzduchu, z čoho usudzujem, že môžeme očakávať konvekčný dážď, vznikajúci pri vzdušných prúdoch, vyvolaných ohriatím zemského povrchu. Tobiáš, prerušil ho Štefan s výrazom, či to naozaj myslí vážne. Tobiáš sa na neho zadíval, jemne sklonil hlavu ako gesto súhlasu a pokračoval. Áno, každú chvíľu bude pršať. Musíme ísť. Štefan sa na neho zadíval, usmial sa, objal ho pravou rukou a dodal. No tak poď. Tobiáš sa cítil fajn. Bolo mu príjemné, keď mu Štefan prejavoval ľudskú náklonnosť. Nechal sa teda viesť. Prešli lesom až na čistinku, pod ktorou sa rozprestieral obrovský komplex. Vstup dovnútra umožňoval príklop na kraji lesa, ktorý na prvý pohľad vyzeral len ako pohodený kus železa. Cieľom tohto maskovania bolo zamedziť, aby sa niekto dozvedel, že sa v týchto lesoch nachádza jeden z najdôležitejších komplexov Slovenského armádneho zboru, ktorého účelom bol vývoj v oblasti kybernetiky, mechatroniky a komplexných pozitronových štruktúr. Bol to jeho domov, rovnako ako priateľstvo so Štefanom a jeho počiatky. Nepamätá si ani na to, ako sa sem dostal. Pracoval tu, mal zabezpečenú stravu, ubytovanie a okrem toho boli na neho všetci veľmi milí. Pomáhali mu vždy, keď pomoc potreboval. Vždy mu radi odpovedali na otázky, ktorými ich častoval. Tu sa cítil dobre. Stál obďaleč, keď Štefan pristúpil k poklopu a malý kváder, ktorý z neho sňal, odkryl terminál pre vstupnú kartu. Priložil ju k terminálu a príklop sa odistil. Jeho pomalému otvoreniu predchádzal zvuk, ktorý miloval, no pravdu povediac len keď išiel von. Keď sa vracal späť, ako napríklad teraz, už pre neho ten zvuk nebol až taký výnimočný. Vedel však, že čím skôr sa vráti a splní si svoje povinnosti, pracovné či osobné, bude môcť požiadať o ďalšiu vychádzku. V mysli sa mu zjavil obraz, ako sa vracia späť k zrázu, aby mohol znovu vidieť to zelené more. More plné vôni a farieb. Štefan bol už celý pod úrovňou zeminy, keď na neho zvolal. Tobiáš, halo, no poď. Tobiáš sa otočil, chrbtom a pomalými krokmi, synchronizovanými s pohybom rúk, schádzal dole za Štefanom, až sa ocitol na najvyššom podlaží. Prešli k výťahu a ten ich zaviezol o 23 úrovní nižšie. Rýchlovýťah, ako si ho sám pomenoval, bol skutočne rýchlovýťahom, pretože sa vedel pohybovať rýchlosťou 15 metrov za sekundu. A tak boli na svojom podlaží vždy za 26,6 sekúnd.
Vždy si to počítal a vždy mu vychádzalo rovnaké číslo. Jeho domov, jeho izba, jeho podlažie číslo 23 sa nachádzali 400 metrov pod povrchom. S tým všetkým bol spokojný až do okamihu, kedy sa dostal von. Odvtedy má v izbe aj izbové kvetiny a svetlo mu upravili podľa farby, akou svieti slnko, aby sa tam cítil čo najlepšie. Čím viac skúseností zbieral, čím viac zážitkov zažil, tým viac menil veci okolo seba. Vyšli z výťahu na chodbu, kde sa s ním Štefan rozlúčil a pripomenul mu, aby nezabudol na to, že stretnutie s členmi generálneho štábu je už dnes o 17. Samozrejme, že nezabudol. Doteraz nepochopil zmysel vecí, ktoré sa musia opakovať. Nepochopil, prečo mu nielen Štefan, ale aj iní ľudia v komplexe častokrát pripomínali niečo, na čom sa dohodli skôr. Sprvu si myslel, že ide o nejaký zvyk, avšak keď sa to opakovalo deň čo deň, zdalo sa mu nepochopiteľné, že si to nepamätajú. V porovnaní s jeho mysľou sa mu tak zdali trochu zaostali. Ako by sa skutočne nevedeli sústrediť na viac vecí a ak sa aj dokázali sústrediť na jednu, v zápäti zabudli na druhú. V takýchto momentoch si myslel, že sú hlúpejší a nedokonalejší ako on. No tieto pocity v jeho hlave nezostali nikdy príliš dlho. Štefan odbočil do chodby vľavo. Stratil sa mu z dohľadu. On zostal stáť pri dverách výťahu. Stiahol sa k stene chodby, oprel sa o ňu a len tak tam stál. Len tak pozoroval každého, kto okolo neho prešiel. Nik sa nad tým nečudoval, lebo jeho maniere už poznali. Všetci s tým boli oboznámení, no len málo ktorí vedeli, kým skutočne je a akú dôležitú úlohu hrá v budúcnosti celého komplexu. Dokonca ani on sám o tom nevedel. Aj keď sa to týkalo priamo jeho, bol z tohto vzorca vylúčený. Díval sa na prichádzajúcich sprava a rovnako aj na tých, ktorí jeho výhľad narúšali z druhej strany. Všímal si ich kroky, ich pohyby rúk. Malé detaily na ich tvárach. Počúval ich dialógy, keď okolo neho prešla väčšia skupina. Nevedomky tam zotrval viac ako 2 hodiny. Stretnutie bolo pred dvermi a on bol stále pohrúžený do pozorovania, spoznávania a hodnotenia. Vnútorné hodiny ho však upozornili, že je čas ísť do izby a pripraviť sa. Necítil sa dobre, keď musel prerušiť svoje aktivity. Bolo to zvláštne. Tu si uvedomil, že asi takto ľudia zabúdajú na veci a musia si to pripomínať viackrát, aby dodržali dohodnuté. Ešte kúsok a stalo by sa to aj jemu. Priznal si teda, že nie je iný. Je rovnaký ako oni. Prečo by aj nebol? Šiel teda do svojej izby. Obliekol si úhľadným spôsobom poskládané veci vyťahnuté zo skrine a veci, ktoré mal na sebe, odložil späť. Postavil sa pred zrkadlo a len tak sa na seba díval. Nevidel v odraze to, čo tam videl Štefan. Ten mu vravel, že sa musí dívať hlbšie, že tam, pod tým všetkým, je jedinečná bytosť s plným priehrštím vlastností, ktoré z neho spravia osobnosť. Osobnosť, ktorá možno zmení svet. Nie, nevidel ju tam. Videl len tvár a výraz, v ktorom sa nezračilo nič. Neutrálne postavenie očí a nosa. Pery zatlačené k sebe vytvárali obraz neistého človeka. K tomuto záveru došiel. Nechcel sa s ním stotožniť, no celou cestou do konferenčnej miestnosti sa toho nevedel zbaviť. Mal pocit, že mu skutočne chýba akási istota. Nik mu nepovedal, čo je to za stretnutie, dokonca ani Štefan. A to je jeho najlepší priateľ. No, veď uvidíme, pomyslel si. Došiel na miesto a vošiel dovnútra. Oči všetkých prítomných sa upriamili na neho. Pohľady ho prevrtávali až kam si pod kožu. Niektoré vyzerali nadšene, pretože ich sprevádzal úsmev na tvári. Iné pôsobili dojmom hrdosti, no boli aj také, v ktorých bolo badať nechuť miesenú s odporom. Zavrel za sebou a šiel priamo k Štefanovi, ktorého zazrel hneď od dverí. Vedľa neho zbadal prázdne miesto. Čakalo na neho. Pohľady neustali a boli vždy namierené na neho. Opetoval jeden pohľad za druhým a každému, s kým nadviazal očný kontakt, prejavil vážnosť a úctu tým, že jemne sklonil hlavu. Tichým, nenásilným gestom rad radom sadali do svojich kresiel. Nakoniec ostal stáť len on. Môžeš si sadnúť, oznámil mu Štefan. Tobiáš sa na neho zadíval, usmial sa a zhľadol si. Na konci stola sedel menší chlap, možno najmenší zo všetkých, ktorí sa tu stretli. No aj keď bol malý, mal najväčšie slovo. A v skutku slová, ktoré použil, vyvolali v Tobiášovi známy aj neznámy pocit. Tak,
Pán Pastýrčák, ako pokračuje náš experiment? Verím, že pre nás máte dobré správy. Štefan sa postavil, jemne sa uklonil a začal. Myslím, páni, že je to na dobrej ceste. Sme za fázou 2 a 3, no bojím sa, že posledná, 4. je komplikovanejšia, ako sme si mysleli, a pri všetkom, čo sme spolu s kolegami za posledných 5 rokov skúsili, nemyslím si, že to niekto zvládne. Odpoveď ho zrejme nepotešila, pretože pokračoval priamo s pohľadom upretým na Tobiáša. Mohol by sa náš subjekt postaviť? Štefan naznačil Tobiášovi, aby sa postavil. Tobiáš však nechápal, o čo tu vlastne ide. Štefan, zvolal, ja tomu nerozumiem, o čo? Hibernovať. Prerušil Štefan jeho monológ jednoduchým príkazom a Tobiáš ostal stáť vedľa neho bez známky života. Len tak. Tak nám to prosím vysvetlite. Oslovil ho generál poručík zastupujúci ministerstvo obrany, ktoré malo rovnako svoj príspevok v tomto projekte. Ako som už povedal, fázy 2 a 3 sú v dispozícii, čo znamená, že bude plniť akékoľvek misie, neberúc ohľad na vedlejšie straty. Do posledného slova bude plniť príkazy a misie. Vo fáze 3 ho budete môcť dokonca poslať aj tam, kde nikdy nebol a nikdy o danom mieste nemal žiadne informácie. Bude sa vedieť prispôsobiť. Veľmi rýchlo dokáže zanalyzovať problémy a následne ich riešiť čo najefektívnejším spôsobom, aby sám sebe ušetril čas, energiu a aby čo najskôr dosiahol cieľ, ktorý mu bol určený. Toto všetko zvládne bez prípravy a potreby neustálej kontroly. V týchto fázach bude vyžadovať len 2 až 3 štrukturálne prehliadky každých pár rokov, aby sa skontroloval celkový stav a jeho správne fungovanie. Generál sa na neho zadíval s rozširujúcim sa úsmevom na tvári. Toto generálové nadšenie zdieľala väčšina osadenstva prítomného v miestnosti. Tobiáš stal vedľa Štefana vypnutý a bez pohybu. Obliadali si výtvor, ktorý vo svete nemá obdobu a Slovenská únia to dokázala ako prvá. Ostatné mocnosti štvorky, kam ešte patrilo Rusko, Spojené štáty a Čína, nemali o tom ani potuchy. O slovo sa prihlásil najvyšší veliteľ, ktorý tomu celému predsedal. Dobre. Avšak čo ja viem, tento projekt mal byť o prvom subjekte s umelou inteligenciou, ktorá by sa postupne stala sebestačnou. Preto sme do toho investovali toľké finančné zdroje, aby sme si postupom času vyšľachtili vlastných nezničiteľných patriotov. A vy nám tu tvrdíte, že najdôležitejšia fáza je prakticky nemožná? Vysvetlite to, pán Pastýrčák. Nemal strach a ani ho to neprekvapilo, len sa zhlboka nadýchol, aby keď bude rozprávať, nestratil niť myšlienok a aby to všetko dávalo zmysel. V duchu si pomyslel. A aby si to pochopil aj ty. S umelou inteligenciou sa stretávame všade, počnúc knihami, filmami a myšlienkami či úvahami rojkov a dokonca aj samotných konštruktérov pracujúcich s robotmi a jemnými biotronickými časťami. Myslíme si, že raz to dokážeme, že raz prekročíme hranicu, kedy stroj, ktorý skonštruujeme, bude mať vlastné myslenie a dokonca si bude uvedomovať sám seba. Z hľadiska fyzikálnych zákonov to ale nie je možné. Z týchto strojov nebude nikdy umelá inteligencia prevyšujúca možnosti ľudskej mysle, pretože robotický mozog bude pracovať vždy s parametrami, ktoré mu budú vopred dané. Parametrami, medzi ktorými budú musieť byť určené presné väzby. Ináč by sa nedokázal nič naučiť. Preto aj keď sa niečo naučí a začne uvažovať sám, stále bude obmedzený rôznymi programami, podprogramami či algoritmami a bude musieť dodržiavať základné princípy. Áno, môže dojsť k tomu, že si ich bude chcieť upraviť, avšak aj po úprave sa bude držať prvotných väzieb. Prečo? Pretože je to stroj. Bude vedieť počítať matematické operácie za miliontinu sekundy, no bude to len stroj. A vezmime si človeka. U neho je to presne naopak. Mozog tiež pracuje s istými parametrami, avšak s tým rozdielom, že medzi jednotlivými neurónmi nie sú presne definované väzby. A tak dochádza k rozsiahlejšiemu záberu nielen vnímania, ale aj uvažovania. Tu sa dostávame k tomu, prečo je priemyselný robot, počítač či toto Tobiáš len stroj. Cesty myslenia sú vopred určené väzbami, o ktorých som hovoril. U ľudí je to pomalšie, pretože nikto nikdy nevie, akými väzbami sa k danému výpočtu dostanú. Je o tom celá teória podložená experimentmi. V priebehu 5 rokov sme pracovali na zdrojových kódoch a verte, že nás na to bolo dosť. 120 mozgov pracovalo a pracuje len na Tobiášovi od prvého dňa, kedy sa projekt spustil až doteraz. A znovu vám hovorím, že vytvoriť umelú inteligenciu
je menej pravdepodobné ako to, že na Zemi skutočne existujú cestovatelia nielen z iných kútov nášho vesmíru, ale dovolím si tvrdiť, že aj z iných vesmírov. Veliteľ sa postavil, pozrel na Štefána, potom na Tobiáša a stretnutie uzavrel slovami. Pripravte ho teda na fázu 2 a 3. Po testoch spustíte fázu klonovania. Obzrel sa po ostatných, vzal si zo stola čiapku a slovkom páni sa jemne uklonil a odišiel.